Milí priatelia, mám pre vás ešte niekoľko zaujímavých myšlienok o vyjednávaní. Najprv vám však položím otázku. Chceli by ste mať vo vyjednávaní povesť nepríjemného žraloka, teda nekompromisného a tvrdého vyjednávača, alebo povesť koaly, to je spokojnej a mierumilovnej osoby? Na túto otázku si dali aj americké vedci z prestížnych univerzít a zistili nasledovné. Tí vyjednávači, čo seba považovali za koaly a protistrany považovali za žralokov, dosiahli vo vyjednávaní horšie výsledky. Konkrétne, žraloci si vyjednali odmenu $15 000 a koaly si vyjednali odmenu $13 000. Z tohto vyplýva, že vlastne každý vyjednávač by mal sa snažiť budovať povesť žraloka, teda tvrdého a nekompromisného vyjednávača. Avšak táto povesť žraločia má aj svoje slabé stránky. Predovšetkým vtedy, keď ide žralok vyjednávať s koalou, môže sa stať samozrejme čo? Že tú druhú protistranu podcení. Takisto ako keď ide hráč nejaký futbalový klub z prvého miesta tabuľky s posledným. Ale predsa len tí žralovci dosiahli vo výskume lepšie výsledky. Povedzme si teraz, ako a čo platí vo vyjednávaní na žraloka, teda vyjednávača typu žralok. Najlepšou stratégiou je príprava. A tá príprava znamená uvedomiť si, že žralok ešte neznamená byť žralok, pretože ľudia majú vo všeobecnosti tendenciu preceňovať veci a vidieť veci horšie, väčšie a strašnejšie, ako v skutočnosti sú. Toto nám môže pomôcť a zlepšiť tú pozíciu, pomôcť nám zdvihnúť sebavedomie. Ale na žraloka platí ešte jedna vec. Keď mu na začiatku vyjednávacieho rozhovoru poviete o jeho nepríjemnej povesti a jeho nepríjemných spôsoboch a taktikách, dáte mu vlastne najavo, že ho máte prečítaného a zoberiete mu vietor z plachiet. No a samozrejme na žraloka platí ešte jedna vec. Otestujte ho. Ak neviete, s kým idete vyjednávať, ale viete, že má povesť vyjednávača žraloka, vy môžete začať skúšať vyjednávať o sekundárnych problémoch a vyjednávať o tom, kde bude vyjednávanie, koľko osôb sa ho zúčastní a podobne. Zistíte, aký je to typ človeka, ako reaguje na vaše návrhy. Na záver sa mi núka povedať toto. Nebojte sa žralokov, ale nebojte sa nimi stať aj vy.